Len prednedávnom Slovenskom otriasol prípad, kedy matka so svojou zdravotne znevýhodnenou cerou v náruči skočila pod vlak. Tragédia upriamila pozornosť na náročné podmienky, v akých rodičia týchto detí dennodenne žijú a ktoré sú spoločnosťou aj štátom dlhodobo prehliadané. Čo obnáša starostlivosť o zdravotne znevýhodnené dieťa v slovenských podmienkach a aký dopad to má na rodičov, na to sa dnes pozrieme bližšie. Je štvrtok 21. marca, meniny má Blahoslav. Cez deň bude polojasno, k večeru sa najmä na západe Slovenska môže objaviť dážď alebo prehánky. Bude príjemne teplo, 11 až 16 stupňov. Počúvate dobré ráno, denný podcast deníka sme sebou Frantovou. Náš život je o mnohých voľbách a výberoch. Niekedy vás nepresvedčia ani dobré vlastnosti a svoje rozhodnutie neskôr ľutujete. A čo viac, výjde vás draho. Ale keď ide o dvere Herman, sklamanie vám našťastie nehrozí. Či to budú vchodové, bezpečnostné alebo interiérové dvere Herman, môžete si byť istí, že ste vybrali dobré nielen pre seba, ale i ďalšie generácie. Kvalitné a klimaticky neutrálne dvere do domu i bytu nájdete na www.hormann.sk Teraz už krátky prehľad správ. Premiér Robert Fico chce na najbližšom rokovaní vlády, ktoré sa uskutoční v Galante, navrhnúť prerokovanie zmien v RTVS v skrátenom legislatívnom konaní. Dôvodom má byť fakt, že RTVS je v súboji s vládou, preto nemôže naplňať objektivitu a verejnoprávnosť vysielania. Fico tiež dodal, že ešte potrebuje súhlas koaličnej rady. Minister vnútra Matúš Šuta vystúpil v jednej relácii s extrémistom Danielom Bombicom, na ktorého sú vydané tri zatýkacie rozkazy. Informoval o tom poslanec Jaroslav Spišiak z Progresívneho Slovenska. Bombic známy aj ako Deni Kolár je extrémista, ktorý sa prezentuje schvaľovaním vojny na Ukrajine, ako aj hoaxami o covide. O hlasovací preukaz pre prvé kolo prezidentských volieb sa dá požiadať už len osobne a to do piatka. Za voliča to v úradných hodinách obecného či mestského úradu môže urobiť aj splnomocnenec. Ukrajina dostala prvých 4,5 miliardy eur z finančnej pomoci od Európskej únie. Po stretnutí s predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyenovo to oznámil ukrajinský premiér Denis Šmihal. Peniaze majú zmierniť dôsledky ruskej vojenskej invázie. Polskí polnohospodári dosiahli dohodu s ministerstvom. Tá zahrania zachovanie embarga na dovoz ukrajinských polnohospodárských výrobkov, ako aj plány na reguláciu obchodu medzi oboma krajinami. Viac aktuálnych správ nájdete na sm.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka ZME. Osobný vlak bol už nedaleko svojej cieľovej stanice v Liptovskom Mikuláši, keď rušne vodič v okolí obce Beňadíková spozoroval osobu v kolejisku. Prípad Zuzany, ktorá so svojou zdravotne znevýhodnenou cerou pred nedávnom skočila pod vlak, šokoval verejnosť. Odborníci však už roky upozorňujú na to, že situácia rodín s deťmi so zdravotným postihnutím na Slovensku je bezútešná. Starostlivosť o dieťa nie je náročná len finančne, ale aj psychicky. Výsledkom je tak často hlboké vyčerpanie a chudoba, ktorú dokáže uniesť len málo ktorý rodič. Ako skutočne vyzerá starostlivosť o dieťa so zdravotným znevýhodnením? Do akej miery rodičom pomáha štát, kde najviac zlyháva a čo sa jednoznačne musí zmeniť, aby takéto rodiny mali šancu na lepší život? Aj o tom dnes redaktorkou denníka sme Soňou Jánošovou. Motív ženinho z kratového konania vyšetruje polícia. Vzhľadom na citlivosť prípadu nebudeme poskytovať predmetnej udalosti žiadne bližšie informácie až do skončenia vyšetrovania. Soni, čo nám ukázala tragédia Beňa No O tom konkrétnom prípade by som možno nechcela úplne rozprávať, lebo tam stále veľa vecí nevieme a zároveň by bolo fajn, aby sme zachovali úctu voči tej žene a voči jej rodine. Ale to, čo asi vieme povedať, je, že zahynula matka dieťaťa, ktoré malo veľmi závažné zdravotné postihnutie a je veľmi pravdepodobné, že príčinou alebo to, prečo sa takto rozhodla ukončiť svoje život. Zohrávala tam veľkú úlohu aj nejaká veľká miera vyčerpania. No a práve táto veľká miera vyčerpania je niečo, o čom sme sa doposiaľ pri všetkých tých debatách o zdravotne vyhodených deťoch a o ich rodinách rozprávali veľmi, veľmi málo. No keď sa rozprávame aj my novinári alebo širšia verejnosť alebo politici o týchto rodinách, tak sa rozprávame o izolovaných problémoch. O problémoch, ktoré sú napríklad v sociálnej oblasti. O tom, koľko peňazí tieto rodiny dostávajú, ako dlho čakajú na diagnostiku, aké náročné je tieto deti dostať do, do škôl, do škôlok, do akýchkoľvek zariadení. O všetkých týchto témach sa asi budeme počas rozhovoru rozprávať. Ale to, o čom sa ako spoločnosť nerozprávame, tak je vlastne to, že všetky tieto témy sa v nejakom bode spájajú. A ten bod je rodina a najčastejšie ženy matky týchto detí, pretože oni sú tie, ktoré riešia všetky tieto dielčie veci, ktoré sme si nejakým spôsobom pomenovali. Je to obrovská miera stresu, obrovská miera záťaže, obrovská miera neistoty potlačenia seba samej, obrovská miera znevýhodnenia vlastného duševného zdravia, telesného zdravia. Čiže je to veľmi veľký nápor na jednoho jediného človeka. Ty si sa minulý týždeň aj rozprávala so šiestimi ženami, ktoré sa teda dennodenne venujú starostlivosti o svoje zdravotne znevýhodnené deti. Čo v tebe z týchto rozhovorov najviac zarezonovalo? nie je to prvý krát, čo sa vlastne rozprávam so ženami v ťažkých životných situáciách o ich živote. Týchto tém som sa dotýkala už viackrát. Či už pri ženách, ktoré sa dozvedeli, že čakajú zdravotne znevýhodnenie dieťa, alebo aj pri témach jednorodičovstva, tam bohužiaľ veľmi často sa stáva, že, že rodiny sa rozpadávajú a matky zostávajú sami so svojím dieťaťom. To, čo ma prekvapilo konkrétne pri rozhovoroch s týmito ženami, tak bolo to, že sa bez toho, aby som sa ja pýtala, vrácali vlastne k tej tragédii a hovorili o tom, že jej rozumiem. Vraveli o tom, že aj keď napríklad niektoré z nich boli hlboko veriace a každý život je pre ne dar, aj ten ich, pochopiteľne najmä ten ich a ich detí, tak sa vedeli nejako stotožniť s tým, že čo tá žena prežívala a aké hrozne náročné to muselo byť, že sa rozhodla ukončiť život seba svojho dieťaťa. To bolo ako keby veľmi intenzívne veľmi silné posolstvo, ktoré vlastne z tých rozhovorov vždy nejakým spôsobom vyplynulo. Matky opakovane spomínali, že sa o deti starajú častokrát 24 hodín, 7 dní v týždni, častokrát teda aj v noci, pretože tie deti si vyžadujú stálu starostlivosť a teda nie je to o tom, že by nespali 1-2 roky, ale je to tak celý život. Zvládnuť takto náročný život by im mali pomôcť odľahčovacie služby, teda zákonom stanovená nejaká sociálna podporná služba, ktorú má poskytovať obec, kedy sa o to dieťa na istý čas, niekoľko dní do roka, maximálne 30 stará, nejaký vyškolený profesionál. Funguje takéto niečo aj v praxi, alebo je to teda len na papieri? Reálne je to služba na papieri a je písaná do pekného počasia. V zásade tá služba by mala byť poskytovaná obcov. A je to menené tak, že keď sa niekto stará o svojho zdravotne ťažko postihnutého príbuzného, napríklad o starú mamu, ktorá je imobilná a tak ďalej, tak by tam mal prísť, alebo mal by byť v obci niekto, kto je schopný tých 30 dní do roka nejakým spôsobom odľahčiť. Keď sa to povie takto, tak to vyzerá, ako keby tí ľudia, ktorí sa starajú o zdravotne ťažko postihnutých príbuzných, mali možnosť dovolenky, ale nie je to tak prvom rade ten problém je taký, že obce zvyčajne nemajú kapacity, či už finančné alebo ľudské, na to, aby takýchto pracovníkov mali. Potom je tam napríklad ďalší zádrhel, že na papiery síce je, že je to 30 dní, avšak keď si človek vyberie, čo je len 3 hodiny na to, aby odbehol na úrady, alebo, tak už tie 3 hodiny sa rátajú ako keby celý jeden deň. Toto by boli ako keby stále tie, tie menšie problémy, ale ten najväčší problém v zásade je taký, že obce na to nemajú kapacity. A mnohé ženy, ktorých som sa pýtala, tak povedali, ja som sa na to aj pýtala, ale v obci mi povedali, že niečo také vôbec nie je možné, že som prvá, ktorá sa na to pýta alebo že o tom nikdy ani nepočuli, čiže je to také, no, je to taká trošku kombová táto služba. Čo rodičom ostáva, keď im obec odpovie takto, že vlastne nikto sa na to nepýtal alebo takú službu ani neposkytujú a zamietnú tu ich žiadosť? No, platforma rodín detí so zdravotnými znevýhodneniami odporúča rodičom, aby sa nevzdávali, aby vlastne akože podali žiadosť keď bude tá žiadosť odmietnutá, tak aby podali odvolanie a vlastne ako, by, ako keby si vydobili tú službu. Tam by som tiež, ja bola pomerne skeptická, lebo na jednej strane vieme, že rodičia a najmä no matky toho majú tak strašne veľa, že kratochvíľa, búchanie na zamknuté dvere je to posledné, čo si reálne vo svojom živote ešte trúfnú a dovolia. No a potom tá ďalšia problematika je, že keby aj obec mala vlastne človek, ktorý je schopný postarať sa záskokovo o nejakého zdravotne postihnutého člena rodiny, tak to úplne neznamená, že je schopný postarať sa úplne o všetkých. Už len keď si vezmeme, že tie ženy, ktoré sa mi stretli v článku aké rôzne diagnózy ich deti mali, aké rôzne potreby tie deti mali. Mám tam mamu, ktorá má dieťa s detskou mozgovou obrnou, ktoré je reálne ležiace v minulosti. Jej dcera, ktorá už zomrela, tak tá bola dokonca intubovaná. Mám tam mamu syna s Aspergerovým syndromom. To sú tak odlišné diagnózy a tie deti majú tak odlišné potreby, že si neviem úplne predstaviť, že keby žili v jednej obci a tá obec mala jednoho, po prípade dvoch sociálnych pracovníkov, že by úplne zvládli túto rozdielnú službu. Čiže obce na to ani nemajú ako mať potrebné kapacity. Jedna z tých matiek, s ktorými si sa rozprávala, Eva Bednaríková, sa stará o svojho syna so syndromom fragilného chromozomu X, čo je teda po dávnovom syndrome druhý najčastejší syndrom postihujúci intelekt a celkový vývin dieťaťa. Dnes je syn má 4 roky, jeho vývoj je ale teda spomalený. Ona sa aj preto snažila nájsť nejaké vhodné predškolské zariadenie pre ňoho. Majú rodičia s deťmi, so zdravotným znevýhodnením vôbec šancu dostať svoje dieťa do školy či škôlky? Veľmi ťažko, ak vôbec. Tých miest je málo a sú veľmi nedostupné. Napríklad v prípade pani Bednarikovej, ktorej prípad spomínam v článku, dostala v správny čas informáciu, že jedna jediná konkrétna škôlka má jedno jediné miesto a na to jedno jediné miesto sa jej podarilo vlastne dať svojho syna do škôlky, vďaka čomu teda mohla ona začať chodiť do práce. Ta škôlka nie je v blízkosti bydliska, cestujú denne niekoľko desiatok kilometrov terapie, ktoré so synom potom musia absolvovať, sú ako keby ďalšie desiatky kilometrov. Čiže pre tú rodinu už aj toto je veľká logistická záťaž, že neustále musí byť niekto v aute, presúva sa z jednej strany mesta na druhé a tak ďalej a tak ďalej, ale stále to miesto ako keby má. Je tam teda akože veľmi veľká míra šťastia. Moja skúsenosť s rôznymi ľuďmi, s ktorými som sa rozprávala, ktorí majú zdravotne znevýhodnené deti a povedzme deti s Aspergerovým syndromom alebo tá tak, čiže také tie ešte funkčné znevýhodnenia, tak majú veľmi veľký problém deti dostať a školy nie sú úplne ochotné a naklonené príjmať deti so znevýhodnením. Napriek tomu, že je to ich právo, je normálne právo deti chodiť do školy a v ideálnom prípade je právo chodiť do školy, ktorá je blízko, nie cez desiatky kilometrov keď už aj rodičia tie deti do školy dostanú, tak narážajú potom na mnohé iné problémy. Ten problém je napríklad, že my tu stále nehovoríme o inklúzii a horko ťažko hovoríme o nejakej integrácii. V článku zaznievalo niekoľko vlastne príbehov, napríklad pani Varhaníková má dceru, ktorá je, má detskú mozgu v obrnu alebo bez postihnutia intelektu a veľmi šťastnou zlohodou okolnosti je integrovaná celý život aj v škôlke, aj v škole. V tejto chvíli je už 7 ale keďže má detskú mozgovú obrnu, nevie písať rukou ona, jej dcera je veľmi výborná v ovládaní technológií, dobre píše na počítači, vie pracovať s, s, mobilom, točí videa a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je absolútne schopná písať na počítači napríklad, avšak náš školský systém na toto absolútne nemyslí a všetky pracovné zošity sú robené iba papierovou formou. Pretože mu to napríklad znamená to, že, že každý večer vlastne s dcerou vypisuje do zošita, dcera jej diktuje a ona píše rukou do zošita. Toto je ako keby ešte stále tam menšia záťaž, pretože mnohé mami vlastne tie svoje deti so zdravotným výhodnením ani do škôl nedostanú. Niektoré im musia zo svojich peňazí hradiť zdravotného asistenta, teda pedagogického asistenta. Čiže tie problémy sa tam ako keby vršia vo veľmi veľkej miere. A opäť by som to rada otočila na životy tých žien, lebo toto znova ma nepada. Rodičia, ktorí sa venujú opatere takýchto detí, majú od štátu nárok na, na opatrovateľský príspevok, to sa týka aj spomínanej pani Varhaníkovej. Sú podmienky jeho poberania nastavené férovo? Keď sa muž alebo žena starajú o svoje zdravotne ťažko znevýhodnené dieťa, tak poberajú vlastne tento opatrovateľský príspevok, dostávajú plat za to, že sa starajú o svoje postihnuté dieťa alebo nejakého iného príbuzného. To je len jedna časť vlastne celej tejto veci, pretože ten opatrovateľský príspevok je nesmierne nízky. Je to myslím, že okolo 600 eur. A to nie je teda suma, pri ktorej môžete vyžiť, postarať sa o svoje jedno dieťa, a to božne o seba. To je mesačne. Áno. Rodiny zároveň niekedy majú aj viac detí a rôzne iné potreby. Čiže z tohto príspevku sa nedá vyžiť. Zároveň viaceré ženy pochopiteľne by chceli ďalej pracovať alebo sa snažia zariadiť si život tak, aby pracovať mohli. Napríklad v prípade pani Varhanikovej, ona si našla úplne ideálny spôsob, ako sklbiť starostlivosť o celú svoju rodinu aj, aj pracovať. Doplnila si pedagogické vzdelanie a začala pracovať ako pedagogický asistent na základnej škole. Pre ňu absolútne ideálne zamestnanie, pretože jednak rozumie, čo deti so znevýhodnením potrebujú, odráža to potreby svojej céry, vie si nastaviť prázdniny a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pre ňu zároveň má k tomu blízko. Čiže pre ňu to bola úplne ideálna práca. Až do chvíle, kedy v tabulkách nepresiahla dvojnásobok životného minima. A to je práve tá časť, ktorá je veľmi diskriminačná, že ľudia, ktorí sa starajú o zdravotne z nevyhodneného člena rodiny, tak si nemôžu privyrobiť viac ako dvojnásobok životného minima. O nedlho to bude, myslím, že dva a pol násobok životného minima a o pár mesiacov sa to zmení, ale stále je to ako keby pomerne malý rozdiel vlastne v tomto, v tomto financovaní. Ten dvojnásobok to je nejakých 400, vyše 480 eur. No táto časť vlastne ako keby je extrémne diskriminačná, pretože keď si predstavíme, že akéhokoľvek iného rodiča by štát limitoval vlastne v tom, koľko môže zarobiť, tak by sme si všetci naozaj kletali na čelo, že, že ako je toto možné. Ale vlastne pri týchto zdravotne znevýhodnených deťoch uh, už to funguje no, hodný čas. Myslím, že ten zákon platí od roku 2008. Dlhodobo sa poukazuje na to, že je nespravodlivý, že je diskriminačný, že je sociálne znevýhodňujúci, že má na vlastne také škodlivé dôsledky. Napriek tomu stále zostáva v platnosti a tie rodiny diskriminuje ďalej. Hovorili sme o tých ekonomických dopadoch, ktoré má tento zákon na rodiny. Aké sú tie sociálne? Ja keď som sa rozprávala s odborníčkou, pani Helexovou, ktorá je veľká kritička práve tohto zákonu, tak ona niekoľkokrát vravela, že tie dôsledky sú absolútne katastrofálne. Tá ekonomická časť ovplyvňuje potom takmer všetko, čo sa, čo sa v rodinách deje tým, že v rodinách je veľmi málo peňazí, tak nezriedka sa stáva, že upadajú do dlhov, ako keby do takej tej hlbokej špirály chudoby, z ktorej už sa dá len potom veľmi, veľmi ťažko vysekať. No a potom je tu vlastne aj taký ten rozmer, že práve na, na životy najmä žien, že zostávajú sociálne izolované, sociálne znevýhodnené, že nemajú šancu ďalej sa rozvíjať, že strácajú kontakty s, s okolitým svetom. Sú vlastne ako keby úplne uväznené uprostred tých rodín a nevidia žiadne východisko. Štát rodičom poskytuje aj iné formy pomoci, nielen tento opatrovateľský príspevok. Význajú sa ale rodičia vôbec v tom, na aký úrad sa majú obrátiť, ak potrebujú posudok na poberanie nejakej dávky alebo aby získali od štátu nejakú formu kompenzácie? Samozrejme, ako ktorý tie ženy, s ktorými som sa rozprávala ja, tak boli vzdelané ženy, myslím, že väčšina z nich mala vysokoškolské vzdelanie, jedna, dokonca právnické. No, rodičia, ktorí sú ako keby schopní orientovať sa v spleti týchto rôznych nariadení, vyhlášok, zákonov a, a tak ďalej, tak si s tým nejako poradia, ale medzi rodičmi zdravotne znevýhodnených ľudí sú aj ľudia z vyhranených komunít, sú tam aj Rómovia, sú tam sociálne slabšie prípady, a tie si myslím, že majú ako keby dosť veľký problém sa v tejto veľkej byrokracii, ktorá je na nich navyšokladená, pri všetkých ich problémoch, ktoré majú vyznať lebo tam mnohé problémy ako keby pramenia z toho, že na rôzne veci, na ktoré zdravotne znevýhodnení ľudia a deti majú nárok, tak sa posudzujú na rôznych miestach. Časť sa posudzuje na upsvároch, časť sa posudzuje na kraji, časť posudzuje možno obec. A veľmi často sa stáva, že úradníci sa na toho istého človeka dívajú rôznou optikou a tak jeden úradník ho môže zaradiť do ťažkého postihnutia, iný mu povie, že ale veď vám nič nie je, vášmu dieťaťu nič nie je a ďakujem, chodte ďalej. Čiže to je ako keby aj ďalšia taká časť, ktorá sa veľmi často objavuje aj v rôznych um, skupinách na sociálnych sieťach, kde si vlastne rodičia vymieňajú informácie to je tiež ako keby čiastočne odpoveď na tú tvoju otázku, že či vedia, kam sa obrátiť. No vedia, keď si to navzájom povedia, alebo pokiaľ sa obrátia na nejakú, na nejakú organizáciu, ktorá im dáva informácie. Bude sa ale v tejto oblasti niečo meniť, prípadne zjednodušovať? Pani Helexová mi v tom rozhovore vlastne spomínala, že čiastočne by malo dôjsť k nejakému zjednodušeniu stále však budú posudzovať pri najmenšom dve miesta. Myslím, že sociálna poisťovňa a UPSVARI, Úrady práce sociálnej vecí a rodiny. To zjednodušenie samozrejme bude zahŕňať aj to, že sa budú presúvať nejakí úradníci na rôzne miesta. Čiže ako keby nebude to úplne jednoduchý a krátky proces, ale k istému zjednodušeniu by teda v dohľadne dôjsť malo. Hovoríme, že štát v tomto smere zlyháva kto alebo čo naopak takýmto rodičom alebo týmto matkám dokáže pomôcť, kam sa majú obrátiť. Na Slovensku existuje viacero organizácií, ktoré odvádzajú veľmi dobrú prácu a ja by som teda za všetkých vyzdvihla napríklad linku Nezabudka, ktorá sa stará o duševné zdravie nás všetkých. Potom je tu platforma rodín, detí so zdravotnými znevýhodneniami, čo je ako keby taká dážniková organizácia, ktorá... Poskytuje informácie, zbiera, zbiera dáta od rodičov, posúva ich ďalej v tých ťažkostiach, ktoré riešia. Existuje tu veľmi veľa takých menších organizácií, ktoré sa sústredia na nejakú konkrétnu diagnózu a potom je tu samozrejme veľmi veľa takých tých malých ozetiek, ktoré pomáhajú v takom veľmi úzkom krúhu tých najbližších. To, čo ešte pomáha naozaj, tak je spomínajú to všetky ženy, tak je to tá podpora najbližšieho okolia. Z okolností vlastne všetky ženy, s ktorými som sa ja rozprávala, tak mali veľmi funkčné rodiny a veľmi funkčné vzťahy. A to okolie najbližšie aj možno na nejakej priateľskej úrovni, tak sa ich snažilo naozaj podržať. A to je vlastne niečo, čo ešte stále tu nemáme máme vlastne nejakú tú nádej, že podržať sa navzájom aj v týchto náročných ľudských osudoch. A to by som vlastne tak chcela apelovať na všetkých poslucháčov, že tých rodín vo svojom okolí máme všetci veľmi veľa, takže skúste pred nimi nezatvárať oči, pretože tie ženy to majú naozaj nesmierne, nesmierne ťažké. Toľko redaktorka denníka sme, Sonia Jánošová. Ďakujem. Dovolenka v exotike za polovicu. Užite si exotickú dovolenku s cestovnou kanceláriou Bubo, teraz s najvyššími zľavami roka. Tajsko, Japonsko, Mexiko alebo Kenia či Norsko. Bubo vám už 30 rokov prináša cesty plné zážitkov v najkrajších kútoch našej planéty. Využite teraz najvyššie zľavy a vyberte si dovolenku na Bubo.sk. Akcia najvyšších zľav trvá len 3 dní. Si liberál alebo konzervatívec? Ak by ste sa túto otázku opýtali mladých žien a mužov pred 20 rokmi, obe skupiny by získali takmer rovnaké množstvo fanúšikov. Dnes je situácia úplne iná. Mladých mužov, ktorí sa otvorene hlásia ako konzervativizmu, je podľa analýzy britského týždenníka The Economist v 20 krajinách sveta o 25 percentuálnych bodov viac ako žien. Ak vás zaujímajú dôvody, prečítajte si článok, ktorý týždenník publikoval pred pár dňami. Link naň priložím do popisu tejto epizódy. Na záver ešte pripomínam, že dnes vychádzajú aj nové časti podcastov Ľudskosť a Index. Na dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka sme s Evou Frantovou. Do počutia opäť zajtra.